Także czaucie, są tu znowu. Skúšam zvuk. Ešte raz to skúšam, ďalší je tu a bože, ako to sa pecky, výborne, tretí za sebou. Štvrtý dostal. Piatý. Šiestý. Výborne, šesť sa sebou, to sa mi ešte asi nepodarilo. No a keďže zvuk je v poriadku, znamená to, že môžeme pokračovať hraní Hello Max na Wariu. Takže sme na kontrente Samir na Jägers Crossingu. Je to celkom ústa bitka za červenými zaostalými terénrepublickými mozgami. Hráme za inžiniera, neviem pomôcť, chlapcovi, nech je rád. Vyzerá to tak, že zatiaľ to máme úplne pod kontrolou. Aj keď C-čko je momentálne zaberané, nie C-čko, nie C-čko, zadu je C-čko. Dobre. Pôjdeme pozrieť potom na C-čko. Stalo sa mi, že nejakí trpáci proste... chcel sa mi proste pomôcť opraviť tieto vežičky. A oni proste úplne demetne vás zabijú z vlastného tímovu. Si myslíte, že im ukradnete miesto. Takže fakt sorry, ale... Teamplay tu niekedy nie je žiadny, absolútne žiadny. Je tam niekto? Nikto tu není. Chce robiť srandu zo mňa? Som lapil nejakú stíhačku, to by bolo fajn, ne? Ale asi sa mi to nepodarí. Skôr sa zameriam na trpacké tanky. Ej, zostám, kde? No, tam sa vidím. Dobre, konec, opravíme rýchlo. Opravuj, čo je. Výborne. Vásky to nestihnem za... Tank. Galaxy. Kurník, tak toto bola chyba. Nie, aspoň asistencia, som už posledný, trafil Sandera. Nestíhaš to opraviť, ani keby si nechcel, ty trpák. Chod ty do ríči, prosím ťa, hej. Ďalší. Ty... Čo? Nevadí. Občas sa prihodie takáto vec. No. Že zo z druhej strany to sú celkom nátlaky. Sakám si prehal teraz brať, to sa nemusel. Skontrolujeme, nikdy nikto. Dá sa povedať. No však počkajte. Ja mám 54 rokov, ale vy doplatíte. Som si ju prehľal do ričí, no stresujem vás prostý. Tak je stále tam, teraz opravím zazračenie a dostane pecky. Bokom pecky. Zase prehrial Sunderer, sakra. Rýchlejší. Ty kokos, tu ich ide. Dokázala pravú kamo. To ako to, keby som trafil chamo, zomrie. Ona sa odsťahuje na druhý kontinent. Spotted.
lightningové nebude strieľať. Potom to bude dosť ťažká bitka. Aaaaaa! Nestiel som vystúpiť. Fúha. Toto bude lietajúci Preceptor Chryse Erden. Dokonca chodia cez textúry. Wow. Veľmi zaujímavé. Tu je ten turet, ten sa dal využiť momentálne. Ako vidíte, dal som sa za heavy assaulta, asi to nebola najlepšia možnosť, keďže idem na turet. A tam je lepšie, keď je človek. Skúsim aspoň takto niečo na diabla odpáliť. Úplne bez zmyslu, tu je Summer. Dostal, čo si zaslúžil. Teraz poď hore, ty obmedzenec. Á, škoda. Za pokus to stálo. Úplne nezmyselné strieľanie, ale niekedy to prosím, čo trafíš. Lebo to tu nemá cenu. Vyjde. Takže keby som nakrúcal to, čo sa mi práve stalo, tak by to bol jeden obrovský fail. Našťastie, alebo na nešťastie, som to nakrúcal, no to mi ste aj pecky. Čo je ty vole, 32, hajzel. Vydržal. Je ten červený kokot. No. Znova som povedal, to sa nehovorí. Maminka bude zlá, keď si toto pozrie, mami. Poskladám ti červený. Treba ísť náčko. A ten capture point to nejako zabrať. Nejak slušne. Výborne, už tam niekto je, o, tu som videl niekoho. Isto nebol náš. Ale toto už je náš. Tak ten gran bol za 100 bodov, páni, neviem, kto ho tam hodil, ale... Wow! Ďalší. Ešte jeden. Všetkých vás tu pozabíjam, čo si myslíte, že čo? No prči za toto milujem, toto milujem! Neskutočne dopracované. Hádzanie granátov. Oj, tu už ľudia, rakety tu už jem. Kurňa, granáty v samej, juu! Epickej battle. Sakra, teraz nedal som, už som ho nedal. Asi nie. Nevadí, každopádne veľmi dobre. Dneska to bude, som bol expresne oživený. Ďaká, bratný. Broňa. Asi ďalší granát. Kokso. To z každej strany nestiam sa otáčať. No, nejaké dieťatko, ktoré si kúpilo skin. Výborne.
Pinka mi dala peniaze, aby som sa zahral Planet Side 2. What? The fuck? Nemáme tu nikde Sandera ani nič také, sakra, nie. Tak kde ideme? Stratené pomaly, ale isto. No, sme naspäť, toto vyzerá veľmi zaujímavo. Pozrite sa na minimapu. Kde je, kto je zase, čo je zase, kde? Skáp do zadku. Hajzli, toto je dosť komplikované. Rýchlo nabijeme. Ideme na strechu, ideme kaliť. Výborne. Sanderer padol, to bol hlavný problém asi. By som povedal, Galaxie tu nikde, až hore. Airborne target identified. To je Galaxie. Dobre. Ale tam sme zaberaní. Pardon. No do prčic, už to je červených. Jak je to možné zase, že sa toto stalo? Čo to nikto nebráni, alebo čo? Ďalší padli na svoju vlasť. A tu potrebujem pomoc, páni, ale... A fakt pomoc, pretože... Zaberať sám capture point obklopený tankami, ja neviem čím je obyzor. Neštandardný postup. Jeden. Dva. To si robíš srandu. Chou. Prosím. Absolutne žiadny štít, ani žiadny život, nič. Nevadí. Občas sa prihodí. Toto keď ste sami proti 10. Každopádne tam sa ospadnúť nemôžem. Čiže musím ísť ruka. Sme na tom 30 minút, 31 minút, 31 medaily, to je málo kedy. Väčšinou mám tak, že uhrám tých 15-20 medaily za pol hodinu, takže... Takže ako 2 minút, počet minút ku medailám, akože odohrám 15 minút, 30 minút. 30 minút a z toho mám 15 medaily, jej, najzlý. Zlavomat SK, vlastný, vďaka, výborne. To som zdravý, kto čo ma zabilo. Wow. Čiže bolo dnuka nejakých, ho, to nezaj. Ešte ideme tu. Nie. Ostaneme v ťažkých bitkách, vo predprehraných bitkách. OK. Let's go, boys. No. Ty kokos dole, to čo je za peklo? Moc. Čo toto? Kto to tam je? A prejdem ti gulkou cez hlavu.
Liga amatérov. Bandit. Bandit 100. Zabil bandit 100. No nie, no to fakt nie niczym zajmowe to, no strzelanie, czyli... Crossroads, jech, co to je? Crossroads je na Indare. Snowshear Watch Tower. Mám plán, že vám idem ukázať svoje extrémne dobré lietajúce schopnosti, lietajúce skilly. Skoro také ako tie jumpovacie. Dáme si skiče do pit... no nič. Chcel by to nájsť nejakú stíhačku ich, alebo... oh, tu. Minule som sa hral na atentátnika. Oh, fuck, nie, toto nie. Rýchlo sa nejako dole do nejakého bezpečia. No znova som Heavy Assault. Prečo som sa dal za Heavy Assault? Ale ja som len kus kokot. Tá, nie, nie som kus kokota. Dobre. Musím sa ísť opraviť. A. Ale nesie zmeniť klas. Takže ideme naspäť. Čo tu bolo týmto smerom? Áno. Čo to tu je? To je ešte naše, nie? Hej. Toto. Ty kokos, čo to tu zase lietajú za veci? Nájsť teraz nejakú stiačku by bolo úplne ideálne. Mám veľké problémy ostať na mieste, nejako sa otašujú, ako byť že na helikoptére, ako to robia niektorí. Thunderer kill assist, no výborné, iba kill assist, je nič viac. To všetko naši tu na meriči. Stále pecky je nejaká stíhačka podjebanej. Môže trochu manevrovania. Kde je? Kto to bol? Nič nevidím, nejdem tam ani. Musím nájsť nejakú onu. Keď vás sa snaží niekto loknúť, akože zalokovať, ktorý sa bude treba schovať za nejaký kameň, poslom prejsť poza neň, tak aby ste preučili ten lúč laseru, ktorý vás vlastne zameriava. A je to proste, je to hotové. Sa strieľať. Je to veľmi neefektívny s tou stíhačkou, mám taký pocit. O, tu je niekto. Si ho vychutnať. Poď. Je. Sakra, znova lok. Doriť. To bol hit. This area is restricted. Hej! To bolo tesné. Bolo veľmi tesné. Tvrdé pristatie.
Čekneme oblohu. Nikde nič, žiadny ani typek. Dobre, môžeme. No. Chcel by to nájsť nejakú strihačku. Čo takto? To je ďaleko, držite. Kde pôjde? Aspoň ho spotnem. O! What the fuck? Ježiš. Stlačil som dečko na miesto dečka. No takže posledná časť z dnešného nahrávania. O, dá sa povedať, že sa to už tak trochu ukludnilo. Aspoň tam, kde som ja. A pochudnú sa to na 2 minútky a už to je znova tak, ako to bolo. Takže skúsim tých tu odstrániť, ak neviem, kým sa mi to podarí. Miluj... No, dobre. Nepodarilo sa mi to a... Mám taký pocit, že týmto sa asi s vami aj lúčim. Niekedy zase na budúce. Čau.